Dnes si predstavíme pištole Mossberg MC2SC a MC2C. Sú to slimové modely, ktoré sú vhodné na nosenie. Toto je model C, ktorý je väčší oproti SC, ako môžete vidieť na dĺžke a samozrejme aj na výške a teda kapacite zbrane. Tento menší model má kapacitu 11 nábojov v základe so základným zásobníkom a s takýmto predĺženým máte kapacitu 14 nábojov. Ako môžete vidieť na úchope, trošku tu chýba k tomu maličku tá kapacita zásobníka. Ak si zoberiete ten dlhší zásobník, tak vám to už sadne lepšie do tej ruky. U modelu C ten úchop už je plnohodnotný a opäť so zväčšením z pôvodných 14 nábojov na 16 nábojov máte ten úchop už 100% pri tejto zbrani. Zásobník, ako som spomínal, je 14 ranový alebo 16 ranový. Obidve zbrane majú prípravu na kolimátor. Pod touto krytkou sa schováva priama montáž typu RMS-C, takže na väčšinu bežných kolimátorov, či už od spoločnosti Vector Optics, Holosun a iných. Zbraň model MC2C váži 595 s prázdnym zásobníkom a s plným zásobníkom je to nejakých 820 gramov. Model C váži s prázdnym zásobníkom 553 gramov a s plným zásobníkom 709 gramov. Sú to veľmi presné a spoľahlivé zbrane. Celý záver je vlastne z nerezovej ocele a povrchovou úpravou je DLC. Táto povrchová úprava je nielen na závery, ale aj na hlavni. Telo je klasický polymér, ako už u väčšiny zbraní. Tieto modely máme v dvoch variantách, a to už so základnými mieridlami alebo teda s triciovými mieridlami. Takisto aj tento subkompaktný model. Na strelnici boli veľmi presné a spoľahlivé, čo môžete vidieť aj na následovnom videu. Vyskúšame si mierenku 10 nábojov, približne 20 metrov. Takže poďme sa pozrieť bližšie. Strelivo je 9 mm Luger Sellier Embellot 8 gramový celoplášť. A tu môžeme vidieť výsledok. Tie dve deviatky sú určite len moja strelecká chyba a táto zbraň streľa teda naozaj krásne presne, ako môžete vidieť na terči.